Malcolmova pomsta je tretím dielom adventúrnej trilógie Legend of Kyrandia. Prvý diel vyšiel v roku 92 a hrali ste v ňom za naivného Brandona. Druhý diel vyšiel rok neskôr a už ste v ňom hrali za mladú alchymistku Zantiu. Posledný tretí diel vyšiel o ďalší rok v roku 1994. Ovládali ste v ňom záporaka celej série, šaška Malcolma. Ten sa snaží vysvetliť svoje chovanie a dokázať svoju nevinu, no nikto sa s ním nebaví. Všetci ho chcú preč z Kyrandie a keď ho uvidia, tak ho hneď uväznia a dajú ho na nútené práce. Na svojej ceste stretnete všetky hlavné postavy, alchymistku Zantiu, maga Kalaka alebo Brandona. Producentom a riaditeľom projektu bol Rick Coco Gash, napísal aj príbeh. Programátori tu boli Michael Grayford a Michael Leck a o umeleckú zložku sa staralo 11 talentovaných ľudí. Hudbu pre Westwood vytváral Frank Klepaki a aj pre túto trilógiu ju skomponoval. Tretí diel vyšiel len ako CD verzia. Obsahoval dubbing, renderované cutscény a animácie. Postavy nahovorili rovnakí herci ako minulé diely. Z nových mechaník si tu môžete vybrať, ako sa bude Malcolm chovať. Môžete mu nastaviť, aby hovoril pravdu, klamal, alebo sa správal normálne. Podľa toho vyriešite hádanky rôznymi spôsobmi. Za akcie a rozosmiatie publika budete dostávať body. Autori sa inšpirovali adventúrami od Sierry, no podľa ich slov je nemožné získať všetky body. S Malcolmom budete mať šaškovskú palicu, ktorou každú bytosť rozosmiete. Zvýši vám to skóre a okrem toho niekedy budete potrebovať, aby ste sa pohli ďalej. Striedanie osobnosti Malcolma mi neprišlo dobre urobené. Celý čas môžete byť zlí a trápiť ľudí, ale na konci hry si aj tak budete môcť vybrať dobrý koniec. Osobne rád hrám za antihrdinov, no hranie za záporáka Malcolma ma nejak netiahlo. Nebol mi sympatický už v prvom diele a nezískal si ma ani v tejto tretej časti. Možno to bolo kvôli tomu, že autori do hry nasilu tlačili humor. Za každú cenu, z každej jednej vety sa snažili vytvoriť nejakú hlášku. A keby to ešte nestačilo, tak sa vám budú smiať v pozadí ľudia ako v nejakom trapnom sitcome. What a huge lock! Why would someone lock the door? Smiech ide vypnúť, čo som využil a hneď sa mi hralo lepšie. Niekomu sa ale hranie za Malcolma môže páčiť a aj hranie so zapnutým smiechom. To je pre každého individuálne. V čase vydania si hráči chceli zahrať za druhú stranu mince, za zlú postavu, pretože predchádzajúce dva diely hrali za dobrákov. Graficky sa mi hra nepáčila, ako bol prvý aj druhý diel nádherný, tretí je veľký krok späť. Prvý diel mal krásnu kreslenú grafiku, v každej jednej obrazovke ste sa mohli kochať. Druhý diel sa mi tiež páčil, bol tu veľa pekných nových lokácií a aj animácie boli podarené. Tretí diel má odpornú grafiku a pri animácii Pegasa budete len krútiť hlavou. Autori mali pritom rovnaký čas ako medzi prvým a druhým dielom. Páčila sa mi akorát džungľa a časť s vodopadom. Máte malý inventár, môžete zmestiť len 10 vecí, čo je málo. Znovu si tu budete môcť vyrobiť alebo získať nekonečne veľa nepotrebných vecí. Keď nejaké vyhodíte, tak sa vám nestratia, ale zostanú na obrazovke, čo bolo dobre. No aj tak nebudete vedieť, aký predmet budete potrebovať, preto si predmety budete musieť nechávať na zemi. Hra vám nijak nenapovie, či je na obrazovke nejaký aktívny predmet, keď cez neho prejdete myškou, takže budete musieť na všetko klikať alebo skúšať predmety, či sa niečo stane. Veľa dôležitých predmetov je v sutinách alebo na smetisku, kde sa musíte opakovane vracať a čakať, že ich s bezsilým klikaním myškou náhodne nájdete. Ako sérii sa Kyrandii v predajoch darilo. Keď autori vydali nový diel, tak ho dali do bundlu a predávali so starším. Takže keď vyšiel tretí diel, urobili kompiláciu a vydali celú trilógiu spolu. Do augusta 96 sa celkovo predalo 250 000 kusov. Ako vydavateľa mali Virgin. Rok po tomto treťom diele Westwood vyrobilo prvý diel zo série Command & Conquer a každý rok vydali nový diel. Čo sa týka recenzií, u nás a v Česku padali 8 a 9. Páčila sa im grafika, hudba, humor a že tento diel predčil prvý a druhý. V zahraničí dostávala tiež vysoké čísla. Hru som dohral za 5,5 hodiny. Tretí diel je krátky, podobne ako predchádzajúce dva. Odporúčam neustále ukladať hru, pretože môžete ľahko zomrieť alebo sa dostať do slepej uličky. Pred vašou smrťou vás upozorní vaše svedomie, že to asi neskončí dobre, takže je tu aspoň nejaká poistka. Je tu autosave, ktorý vás hodí o jednu obrazovku naspäť, čo som viackrát využil. Intro je jedno z najhorších a najškaričších, aké som za posledné roky videl. V úvodnom videu vidíte Malcolma ako dieťa.
Už v tomto mladom veku na neho hovorila jeho dobrá a zlá osobnosť. Malcolm sa samozrejme priklonil k tej zlej a svoju dobrú časť zatlačil do pozadia. Ako vyrastal, robil len problémy, no stal sa šašom na hrade. V prvom diele Malcolm zabil kráľa a kráľovnu a Brandon ho potom premenil na kameň. Malcolm sa po údere blesku z kamenného stavu oslobodil a konečne môžeme zistiť, či je naozaj taký zlý, ako sme si o ňom celé 2 diely mysleli. Príbeh hry je taký nejaký. Viete, že sa musíte dostať do hradu a očistiť svoje meno, no to urobíte až na samom konci hry. V prvej časti musíte utiecť z Kyrandie, pretože vás nikto nemá rád a keď vás niekto uvidí, tak vás hodia do väzenia, kde budete stále dookola vyrábať obrusky. Najhoršia časť v hre je práve prvá v Kyrandii, pretože tu je veľa nelogických puzzlov a kombinácií s predmetmi. Je fajn, že z Kyrandie môžete utiecť až 6 spôsobmi, takže za každým môžete hľadať iný postup. Hra je nelineárna, no nájsť tieto cesty je extrémne ťažké. Autori vás k ďalším cestám vôbec nevedú a bez návodu na ne neprídete. Čo sa týka vytvárania vecí a kombinovania ich, tak už len vyrobenie sendviča bola nočná mora. Aj v druhom diele ste ho museli vyrobiť, no tu si len s hľadaním ingrediencií budete trhať vlasy. Potrebujete sezamové semienka, úhora a smotanu. So smotanou bude problém, musíte najskôr nalákať kravy do kravína, aby vám nadojili mlieko. No to si tiež normálne nenačapujete. A čo tak si vytvoriť malú loptu? To si budete musieť nalákať veveričku na jedlo, zhypnotizovať ju orieškom na háčiku, hodiť ju do prístroja, ktorý správne prepnete a máte vyrobenú malú loptu. Jednoduché a logické, že? Lopty musíte získať 3, aby ste jedného cirkusanta presvedčili, aby vás zobral na loď. Na druhom ostrove mačiek máte už jasnejší cieľ, táto druhá časť sa mi páčila. Psi si urobili z mačiek otrokov a ovládli celý ostrov. Vy musíte nájsť lídra mačacích rebelov a mačky oslobodiť. Budete tu mať mačetu, s ktorou sa presekáte cez hustú džungľu. Osekávaním listov vás môžu napadnúť hady, no to nie je na tom najhoršie. Najhoršie je, že keď pekne vyčistíte obrazovku, odídete z nej a zase sa vrátite, tak sa obrazovka kompletne zmení a listy znovu narastú. Takže tu máte dosť nepríjemné bludisko, v ktorom sa nedá orientovať. Jedine ak máte mapu alebo presné inštrukcie, koľko obrazoviek musíte prejsť. Inak je orientácia v džungli dosť náhodná a počase frustrujúca a s radosťou ešte budete spomínať na jaskinný systém v prvom diele. Koniec sveta je tretia oblasť s obrovským vodopadom. Dole sa môžete dostať rôznymi cestami. V automate si môžete kúpiť za mince rôzne veci vrátane poistky, čo vám zaručí nesmrteľnosť. V jaskyniach sú bizarné videosekvencie a následne sa dostanete jednou takou do limba, rýbieho kráľovstva. Dostanete obojok a keď sa trochu vzdialite od kráľovnej, ona si vás zavolá späť a musíte s ňou hrať piškôrky. Bude si vás volať k sebe po príchode do každej novej obrazovky, čo bolo otravné. Potom vás čaká krátka zastávka v podsvetí a navrat do Kyrandie. V tejto poslednej časti sa vrátite do starých lokácií, to znamená, že si znovu prejdete ostrov mačiek a budete blúdiť v džungli. V Kyrandii zmiznú niektoré predmety, ktorých ste mohli zbierať nekonečne veľa, napríklad semienka, preto si ich budete musieť vymeniť u starinára. On ale znovu bude predávať a kupovať od vás veci náhodne, takže budete musieť odchádzať a prichádzať do jeho obchodu, aby sa zmenil tovar. Neprišlo mi to ako šťastné riešenie. Keď prejdete hru, ako bonus dostanete krátke video autorov, ktorí na nej pracovali. Môžete vidieť aj Franka Klepakyho, ktorý skomponoval hudbu, alebo Josepha Kucana, hlavného záporaka v sérii Command & Conquer. Tretí diel si zahrajte len, ak chcete uzavrieť príbeh celej trilógie a zistiť, ako to bolo v skutočnosti s Malcolmom. Inak ho ako samostatnú hru neodporúčam. Grafika a hudba je zlá a hádanky ťažké a nelogické. Až na pár dobrých lokácií sa tretí diel jednoducho nepodaril.